Do Lidla som sa dostal tak, že som našiel inzerát na internete. Plánoval som tam zostať krátkodobo, ale zapáčilo sa mi tam vlastne tak, že plánujem tam ostať aj do budúcna. Moja pozícia je predávač pokladník. No, ľudia si myslia, že vlastne našou úlohou je iba blokovanie tovaru, ale tak nie. Mojou ďalšou činnosťou je starať sa o čistotu predajne, taktiež vykladanie a dokladanie tovaru, čo je vlastne dobré, pretože sa môžete z tej kasy hýbať, nemusíte tam sedieť celý deň. Keď ráno prídem do práce, tak všetci máme zadelenú nejakú úlohu. Ak mám napríklad pekáreň, tak mojou úlohou je upiecť pečivo, aby bolo pre zákazníkov pripravené. Po práci relaxujem tak, že v prvom rade sa zapne hudbu, na chvíľu vypnem. Potom si idem vonku zabehať a to je pre mňa najviac relaxujúce. Mojím najväčším snom je určite to, že chcem precestovať celý svet. Chcel by som spoznať nejaké tradície a kultúry iné ako u nás.